Čaute, tu je Igor, vítajte u nášho ďalšieho vlogu. Už dlho nebol ďalší vlog. Z nejakých vážnych dôvodov, neviem prečo. A preto som ho teraz natočil. Mám lepšiu kameru. Vtedy som natočil len cez mobil, tá viete, vodke. Hnusné to bolo. Nebudem robiť hlúposti. Tak to je všetko. Prenešli vlog. Tak čaute.